Páči sa mi. I páči sa mi, páči sa mi. Jedno je mojego, aničky mo, moje krajenky. Gazda, čo vravíte na tento klinovník? Krásny. No. Čo by ste tam dali? Zafarbený nič? Nič. Keď sme ho tam dávali, bol čistý, bol modrý, nie? A to bol druhý. Nie, modrý nebol. To bol druhý, ten bol taký krajší sa mi videl, ja neviem. Krajší? Kto by ho menil? Krajší už nebude. Nie. Ja neviem, Maruška, zdá sa ti? Pravda, pozrite na tie stračeky krásne. Výšivky, to je jedna radosť, ktoré sa hrá. To som ja vyšívala. Ešte drahšie, keď to je. Ešte drahší, no. A veď teraz vraví, že nie vynáža. Ešte drahší. A čo dáte za tento klinovník? Tak takých 500 euro. Nechytať, ešte nevývaš. Ale tam či nestratil na kvalite. A taký je maličký, nezrazil sa v tom dáždi. Čo ponúkate? No, neviem. Mám ponuku? 500 euro. Keď vidíte týchto smedých chlapov 50 litrov palenky. Málo. Aspoň 200. 200 litrov palenky. Už na krízu. Zvládli to. A teraz je kríza. Čože vy nie? To, že je kríza, tak nie 200. Máme krízu.
Teraz je tá kríza, no. Akože s krízou je, a tam je spolu. Presne. No ja neviem. Sú už aj zo Zrachka. Ešte takú tú pálenku by som ošomral, ale... Ale druhá zaniesť do slánca. Presne. Ale druhá do slánca, tak na... A keby ste mi toho druga ešte do slánca zaniesli, tak... Zaniesieme druha do slánca, ale potom o 10 litrov minimálne palenky viac. Veľkú spotrebu na obed. A tak ja nevravím, ale hore dolu, cesta jedno s druhým. Tak ono to stojí, viete, ako smedný človek, toľký chlapí ešte. A čo meter? Má ako stojí, no? Tak za tie klinóny. Klinónky to je prenajme. Jedno €1. No tak to nie, to nie. Ešte k tomu naviac. 500 je jedno. 500 je jedno. Na to, hej. Zadohodíme. Keby sme sa s korunami rozprávali. 400 terajších korún. 400 terajších korún. 100 litrov pálenky. No a teraz spúšťajú. Terajší korún 2 €, to už jednak jednej teraz sa to roka, pravda. Máme taký je to veľa. No je veľa, dobre. Nie ani veľmi veľa. Nie ani veľmi veľa, ale tieto Strávčeky vyšívaný, krásne vyšívaný. A farba tá nestratila. jeden vypratý už má byť minulý týždeň dolu chlapci. Minulý týždeň sa ešte pral. Minulý sa ešte pral. To je už po termíne, musia spustiť. Po termíne. Termíne. O čo neskôršie, o to sa nesnieží. Chlapi, ja som zabudol za čo pýtať. Teraz sa dohodneme. Tak. 300 €, 300 €, 17 je? 300 € 70 litrov pálenky a 7 rokov diok. A dievka? Za 7 rokov nevidíte. Všetky 3 dievky, chlapi, počúvajte, že všetky 3 dievky. Dobre, Nedávam nič. ale jedným posielajte. Dievky neboli smedné. Dievky je tako víno. Víno. Oni radšej pali. Pravda, oni je vínko, ale pali. Tak za čo musíme skúšať? Sú to guminá. Ale 7 rokov nebola reč teraz. Že museli navršovať to. Roky by sme museli navršovať. Hej, roky pôjdu na úkor eur. To sa už dohodnúť. Tak. Takže spustíme z eurov, 100 €, a 10 rokov. Ja treba. Ešte viac. Ja neviem, tak ale to je krásny klínok, ručná práca. Naozaj, výborné, naozaj. Dobre to. Ani nezapálili. Dlho bol hore, dlho sa tam 5 pralo. € jedna vyšívka, počítajme si to. Ideme radšej počítať. Tak je. Málo by vyšlo. Dlho sa pralo, je už veľmi spraný a to... Keby ste minulý týždeň boli prišli, tak by som ešte uvažoval za čo, ale to je veľmi. 10 €, liter pálenky. A dievku na tých 7 rokov. Môže, nie, dievku na furt. Tak potom dobre. No ale či si ho vydržíš toľko, nie? Ale on to v globále prešiel. Postriedame sa. Marek, to ako? Ja ti ulejem a ty povolíš. Nie, povolil. Nemá toho. Ale uliať môže, ulej. Uliať vypiem, ale... Ale už nepovolím, Nespustíš? Nie. Tak 10 €. Tak, tak, ruka na to. Tak sme dohodnuli. Muzikanti. Chodź tam. A keď sme sa zišli, riďavčani osmeli,
A mňa čo obchádzať? A na mňa zahneváš? Ja ideš okolo mňa, ale za radom. Ty máš žonu, hej. No nevadí. Ja môžem na to.
Poďte sa pomôcť. Poďte. Poďte sa ponúknuť. Nech sa páči, núkajte sa. Ahoj. Sajkováčiky aj...